Zamestnanci mestského úradu naďalej pracujú a vykonávajú pracovnú činnosť. Obyvatelia s nimi môžu komunikovať telefonicky, písomne, e-mailom alebo poštou. Nejaká väčšia fluktuácia ľudí v našej inštitúcii jednoducho nie je možná. Chceme sa vyhnúť aj tomu, aby ak by niekto bol prípadne pozitívny, tak naši zamestnanci museli ísť do karantény a pracovať potom pod nejakým tlakom z domu. V tomto období navyše mnohí zamestnanci úradu zabezpečujú druhé kolo plošného testovania rovnako ako v minulom týždni. Čiže budú musieť byť v teréne. To všetko sú veci, ktoré jednoducho nám nedovolujú riskovať tak, aby sme si mohli dovoliť na nejaký väčší počet zamestnancov pracovať z domu. V karanténe je na teraz 5 zamestnancov úradu, niekoľko je na pandemickej očerke alebo pracujú z domu. Samozrejme, tá situácia sa môže vyvíjať ďalej, ale najbližší týždeň až dva nepredpokladáme zmeny vo fungovaní úradu tak, ako sú momentálne nastavené. Matričný úrad vybavuje neodkladné záležitosti. Obyvatelia sú povinní matriku vopred telefonicky kontaktovať. Matrikárky ku každej neodkladnej matričnej udalosti budú pristupovať individuálne a s osobitným prístupom.